Ahojte vedátori, vitajte v ultimátnom biologickom kvíze. Máte 10 otázok na otestovanie svojich vedomostí o živote, ľudskom tele a prírode. Sledujte svoje skóre a napíšte ho do komentárov. Ste pripravení? Poďme na to. Otázka 1. Ktorý sval je najsilnejší v ľudskom tele? A. Biceps, B. Srdce, C. Čelusť, masseter. Správna odpoveď C. Čelusť, masseter. Čelustný sval dokáže vyvinúť tlak až 200 kg pri hryzení. Otázka 2. Aká je najmenšia jednotka života? A. Atóm, B. Molekula, C. Bunka. Správna odpoveď C. Bunka. Tvoje telo má približne 37 biliónov buniek, ktoré spolupracujú, aby ťa udržali nažive. Otázka 3. Ktorý plyn absorbujú rastliny počas fotosyntézy? A. Kyslík, B. Oxid uhličitý, C. Dusík. Správna odpoveď B. Oxid uhličitý. Lesy pohltia ročne až 2,6 miliardy tón CO2. Otázka 4. Ktorá časť mozgu riadi rovnováhu a koordináciu? A. Mozgová kôra, B. Mozoček, C. Mozgový kmeň. Správna odpoveď B. Mozoček. Mozoček ti pomáha chodiť, tancovať a dokonca jazdiť na bicykli bez rozmýšľania. Otázka 5. Koľko kostí má dospelý človek? A. 206. B. 300. C. 150. Správna odpoveď A. 206. Bábätká sa rodia s približne 300 kostiami, ale niektoré sa počas rastu spoja. Otázka 6. Koľko srdc má chobotnica? A. 1, B, 2, C, 3. Správna odpoveď C, 3. Dve srdcia pumpujú krv do žiabier, zatiaľ čo jedno ju pumpuje do zvyšku tela. Otázka 7. Čo dáva krvi jej červenú farbu? A. Hemoglobín, B. Kyslík, C. Červené krvinky. Správna odpoveď A. Hemoglobín. Hemoglobín obsahuje železo, ktoré sa viaže s kyslíkom a robí krv červenou. Otázka 8. Ktoré zviera dokáže otočiť hlavu takmer úplne dokola? A. Sova, B. Chameleón, C. Žirafa. Správna odpoveď A. Sova. Sovy môžu otočiť hlavu až o 270 stupňov, vďaka mimoriadne pružným krčným stavcom. Ktoré zviera sa dožíva najviac? A. Slon, B. Modrá veľryba, C. Korytnačka. Správna odpoveď C. Korytnačka. Niektoré korytnačky žijú viac ako 150 rokov, pričom najstaršia dosiahla 190 rokov. Otázka 10. Aký tvar má DNA? A. Dvojitá špirála, B. Špirálový reťazec, C. Genetický rebrík. Správna odpoveď A. Dvojitá špirála. Ak by sme rozvinuli všetku DNA v tvojom tele, dosiahla by až k Slnku a späť 600 krát. Ako si dopadol? Napíš svoje skóre do komentárov. Nezabudni dať like a prihlásiť sa na odber pre ďalšie zábavné kvízy. Vidíme sa na budúce.